Ahojte, radi by sme vám priblížili dôležité usmernenia, ktoré sú kľúčové pre každého z nás v človeku v ohrození. Tento text sme pripravili na základe našich vnútorných pravidiel, ktoré sa venujú téme ochrany, kódexu správania, bezpečia detí a prevencie akéhokoľvek zneužívania či nevhodného správania. Naším cieľom je, aby ste presne vedeli, ako pristupovať k dynamike moci, vzťahom a priamej práci s našimi klientmi a klientkami, aby sme spoločne predchádzali rizikovým situáciám. Tieto pravidlá sú záväzné pre úplne každého člena a každú členku nášho tímu, od manažmentu a zamestnancov cez stážistov až po vás, dobrovoľníkov a dobrovoľníčky, a to v takom rozsahu, ktorý zodpovedá vašej konkrétnej úlohe. Možno sa pýtate, čo presne znamená slovo safeguarding a prečo je také dôležité aj pre dobrovoľníctvo. V našom prostredí safeguarding znamená ochranu zdravia, celkovej pohody, dôstojnosti a ľudských práv všetkých ľudí. Snažíme sa vytvárať také podmienky, v ktorých môže každý žiť bez strachu, z újmy, zneužívania alebo zanedbávania. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že tieto zásady nás nezaväzujú len vtedy, keď práve vykonávame dobrovoľnícku činnosť alebo sme priamo na pracovisku. Platia pre nás aj vo voľnom čase, ak naše správanie súvisí s našou rolou v organizácii, ak ovplyvňuje bezpečie ľudí, dôveru komunít alebo dobré meno človeka v ohrození. Dokonca sa týkajú aj našich partnerov a dodávateľov, ktorí prichádzajú do kontaktu s našou prácou. V praxi to znamená najmä chrániť deti, zraniteľných dospelých, ľudí, ktorým pomáhame, a celé komunity pred akoukoľvek škodou, ktorá by im mohla vzniknúť práve v dôsledku kontaktu s nami, našimi programami alebo partnermi. Máme na to jednoduchú pomôcku, že kým poviem ochrana, teda protection, znamená, aby boli ľudia v bezpečí pred inými, safeguarding znamená, aby boli ľudia v bezpečí pred nami samotnými a naším nesprávnym konaním. Táto naša spoločná zodpovednosť nekončí tým, že odídeme z práce alebo že nám skončí dobrovoľnícka zmena. Preto náš rámec ochrany a kódex správania nie sú len nejaké formálne papiere, ale predstavujú jasný etický a profesionálny základ pre všetko, čo robíme. Určujú minimálny štandard toho, ako sa k sebe bezpečne správať, a očakávame, že tieto hodnoty budeme spoločne reprezentovať vždy, keď by naše konanie mohlo mať dopad na bezpečie detí, klientov, kolegov alebo na celkovú dôveryhodnosť našej organizácie. V človeku v ohrození veríme, že vytváranie bezpečného prostredia je zodpovednosťou nás všetkých. Pokračuje všade tam, kde by naše správanie mohlo ovplyvniť bezpečie ľudí alebo povesť organizácie. Aby sme safeguarding dokázali preniesť z papiera do reálneho života, opierame sa o 3 základné piliere, ktorými sú prevencia, nahlasovanie a reakcia. Pre vás ako dobrovoľníkov a dobrovoľníčky z toho vyplýva, že safeguarding nie je len nejaká téma pre vedenie, ale je to prirodzená súčasť vašej každodennej činnosti a vystupovania v mene organizácie. Každý z nás totiž pomáha budovať kultúru, ktorá chyby nielen rieši, ale im v prvom rade predchádza. Safeguarding a ochrana našej integrity sú totiž spoločnou zodpovednosťou nás všetkých, a len otvorenou komunikáciou dokážeme udržať človeka v ohrození bezpečným miestom pre každého. Prevencia je pre nás kľúčová, pretože chceme vytvárať také prostredie, kde riziká zneužívania, obťažovania alebo diskriminácie znížime na minimum ešte skôr, než by k niečomu vôbec mohlo dôjsť. Zahŕňa to všetko od férového výberu nových ľudí do tímu cez vaše zoznámenie sa s kódexom správania a podpis potrebných dokumentov až po školenia, vyvážené zloženie tímov a pozorné sledovanie možných rizik v našich projektoch. Vašou úlohou je poznať tieto pravidlá, všímať si, čo sa deje okolo vás a bez váhania nahlásiť situácie, ktoré by mohli ohroziť kohokoľvek z našich klientov, detí alebo kolegov.
Druhým pilierom je nahlasovanie, čo znamená, že každý z nás musí mať k dispozícii bezpečný a dostupný spôsob, ako oznámiť akékoľvek obavy, sťažnosti alebo podozrenia. Nekonať alebo zatvárať oči pred problémom, keď máme nejakú obavu, u nás jednoducho nie je priateľná možnosť. Ak máte akékoľvek podozrenie, že došlo k porušeniu našich pravidiel, ste povinní to nahlásiť cez naše oficiálne interné kanály. Tie sú nastavené tak, aby boli bezpečné, dostupné a zrozumiteľné nielen pre nás, ale aj pre samotné komunity, ktorým pomáhame. Povinnosť nahlasovať sa netýka len situácií, o ktorých ste si na 100% istí, že sú porušením pravidiel, stačí mať dôvodnú obavu alebo podozrenie. Tretím pilierom je reakcia, teda náš sľub, že každý nahlásený prípad budeme riešiť maximálne diskrétne, citlivo a rýchlo s cieľom všetko preveriť a prijať nápravné opatrenia. Chcem vás ubezpečiť, že každé jedno oznámenie berieme mimoriadne vážne, riešime ich diskrétne, citlivo a bez zbytočného odkladu. Informácie o prípadoch sa zdieľajú len s tými ľuďmi, ktorí ich nevyhnutne musia poznať, aby vec vyšetrili. Každý, kto na problém poukáže, je chránený pred akýmkoľvek zastrašovaním alebo odvetou. Ak sa však potvrdí, že k porušeniu pravidiel došlo, vyvodzujeme z toho dôsledky. Od disciplinárnych opatrení až po ukončenie spolupráce alebo nahlásenie polícii. Jednou z úplne najdôležitejších tém, ktorú musíme spoločne pochopiť, je tzv. Dynamika moci. Je dôležité si na rovinu povedať, že vzťah medzi človekom z organizácie a klientom nie je nikdy úplne rovnocenný. Vy ako dobrovoľníci a dobrovoľníčky máte totiž prístup k informáciám, kontaktom, pomoci alebo k ľuďom, ktorí o podpore rozhodujú. Na druhej strane klient či klientka sa často nachádzajú v ťažkej životnej situácii, môžu byť v kríze, bez podpory rodiny alebo v neznámom prostredí a sú tak od našej pomoci do istej miery závislí. Táto nerovnosť sama o sebe neznamená, že je každý kontakt zlý, ale znamená to, že vy nesiete oveľa väčšiu zodpovednosť za to, kde sú hranice vášho vzťahu a ako komunikujete. Keď hovoríme o samotnom výkone vašej dobrovoľníckej činnosti, základným pravidlom je, aby ste v mene človeka v ohrození vystupovali vždy profesionálne, bezpečne a s hlbokým rešpektom k dôstojnosti každého človeka. Naša pomoc musí byť nestranná a poskytovaná dobrovoľne, výhradne na základe potrieb ľudí a pravidiel našich programov. Nikdy nesmie byť podmienovaná vašou osobnou priazňou, nejakou protislužbou alebo mlčaním o nevhodnom správaní. V našej práci je absolútne neprípustná akákoľvek forma diskriminácie, ponižovania, zosmiešňovania, zastrašovania či násilia, či už fyzického alebo psychického. To isté platí pre sexuálne obťažovanie alebo akékoľvek zneužívanie moci. Samozrejmosťou je vykonávať dobrovoľníctvo s čistou hlavou, bez vplyvu alkoholu alebo iných látok, aby ste nikdy zbytočne neohrozili zdravie a bezpečie seba ani iných. Pri deťoch a zraniteľných osobách vás prosíme o ešte vyššiu mieru opatrnosti. V prítomnosti detí je dôležité používať pokojný a úctivý jazyk, ktorý zodpovedá ich veku a úplne sa vyhýbať vtipom či narážkam, ktoré by pre ne mohli byť mätúce alebo ponižujúce. Základným bezpečnostným pravidlom je, že dobrovoľníci a dobrovoľníčky by nikdy nemali zostávať s deťmi o samote na izolovaných miestach bez dozoru, ak nejde o situáciu, kde je v ohrození život alebo zdravie. Ak si situácia vyžaduje fyzickú asistenciu, napríklad pri osobnej hygiene dieťaťa, malo by sa to diať len v nevyhnutnej miere, s jasným vysvetlením, čo robíte, a ak je to možné, vždy za prítomnosti ďalšej zodpovednej osoby. Akékoľvek nevhodné dotyky, fyzické tresty, zosmiešňovanie alebo uprednostňovanie jedného dieťaťa pred ostatnými sú prísne zakázané. Práve kvôli tejto prevahe moci sú niektoré formy správania neprípustné aj vtedy, ak by sa na prvý pohľad zdali byť dobrovoľné z oboch strán.
Naše pravidlá jasne zakazujú sexuálne vzťahy medzi ľuďmi z človeka v ohrození a tými, ktorým pomáhame, vrátane ich blízkych príbuzných. Je prísne zakázaná akákoľvek výmena peňazí, tovaru či služieb za sex, intimnú priazeň alebo akékoľvek iné ponižujúce protislužby. Sexuálne vykorisťovanie a zneužívanie dospelých aj detí je v našej organizácii absolútne neprípustné. Pričom akákoľvek sexuálna aktivita s osobou mladšou ako 18 rokov je prísne zakázaná, a to bez ohľadu na to, čo hovorí miestne právo alebo ako starodaná osoba pôsobí. Je dôležité venovať pozornosť aj partnerským, rodinným alebo veľmi blízkym väzbám, priamo v tíme alebo s lokálnymi spolupracovníkmi. Každý takýto vzťah treba vnímať z hľadiska osobnej bezpečnosti, možného konfliktu záujmov a toho, ako nás vníma miestna komunita. Napríklad romantický vzťah medzi nadriadeným a podriadeným môže byť veľmi ľahko vnímaný ako uprednostňovanie, zneužitie autority alebo dokonca obťažovanie. Príliš blízky osobný vzťah môže oslabiť váš profesionálny odstup a skresliť úsudok. Môže sa stať, že budete menej ochotní pomenovať chyby partnera či partnerky, budete prehliadať porušovanie pravidiel alebo nevedomky poskytovať neformálne výhody. Rizikom z pohľadu ochrany nie je len samotný vzťah, ale aj to, čo môže nasledovať, teda vzájomné krytie problémov, tolerovanie nevhodného správania a v konečnom dôsledku oslabenie bezpečného prostredia pre všetkých. V našom kódexe správania platí zásada nulovej tolerancie voči korupcii. Konflikt záujmov vzniká v momente, keď niekto využije svoju pozíciu v organizácii, naše meno, kontakty alebo informácie na to, aby získal osobný prospech pre seba alebo pre svojich blízkych. Pre nás v praxi to znamená, že je vyslovene rizikové uprednostňovať rodinu alebo kamarátov pri dodávkach služieb, obchádzať férový výber ľudí, ktorým pomáhame, v prospech známych, alebo napríklad prijímať pôžičky od klientov. Aj keď niečo nemusí byť priamym trestným činom, už samotný dojem, že niekto je protežovaný alebo že sa prižmurujú oči nad chybami blízkej osoby, môže zničiť dôveru komunity a poškodiť meno celej našej organizácie. Týka sa to nielen vzťahu ku klientom, ale aj vzťahov vo vnútri nášho tímu, ak by v nich dochádzalo k obťažovaniu, rodinkárstvu alebo k zneužívaniu moci. S bezpečím úzko súvisí aj to, ako narábame s informáciami a ako sa správame v online priestore. Ako dobrovoľníci a dobrovoľníčky by ste mali zbierať a zdieľať len tie údaje, ktoré sú nevyhnutné pre vašu prácu. Citlivé informácie o našich klientoch sú prísne dôverné a nesmú sa dostať k nikomu nepovolanému. Podobne je to aj s fotografiami a videami, tie musia vždy zachovávať dôstojnosť ľudí. Nikoho a už vôbec nie deti nesmieme zobrazovať spôsobom, ktorý by bol ponižujúci alebo zavádzajúci. Aj pri písaní správ cez internet myslíte na to, že klient sa môže cítiť pod tlakom vám odpovedať alebo vám prezradiť viac, než chce, len preto, že reprezentujete organizáciu, ktorá mu pomáha. Rešpektujme ich súkromie a digitálne hranice rovnako ako tie fyzické. Prosíme vás, aby ste v reči aj v písomnom prejave nepoužívali vulgárny, urážlivý alebo sexualizovaný jazyk. Posledným bodom, ktorý dotvára našu profesionalitu, je aj to, ako sa prezentujeme navonok, vrátane nášho oblečenia. Hoci nemáme predpísanú uniformu, z našich zásad vyplýva, že by sme sa mali obliekať s ohľadom na kultúrnu citlivosť a rešpekt k ľuďom, s ktorými pracujeme. Vaše oblečenie by malo byť čisté, funkčné a primerané prostrediu. V praxi to znamená voliť skôr neutrálne a praktické kúsky, ktoré neobsahujú vulgárne, urážlivé alebo politicky provokatívne nápisy. Vhodné oblečenie síce samo o sebe nevyrieši všetky riziká, ale pomáha nám budovať jasné profesionálne hranice a posilňuje dôveru u ľudí, ktorí sa nachádzajú v zraniteľnej situácii. Je dôležité rešpektovať miestne zvyky a náboženstvo, ale pamätajte, že kultúra nikdy nemôže slúžiť ako ospravedlnenie pre správanie,
ktoré niekomu ubližuje. Aby sme to celé zhrnuli. Vaša dobrovoľnícka činnosť má byť vždy ľudská, odborná a eticky pevná. Safeguarding nie je len teória, je to náš spoločný sľub, že budeme ľuďom v bezpečí predchádzať problémom, nahlasovať obavy a správne na ne reagovať. Jadrom všetkého je pochopenie našej vlastnej moci. Tým, že vystupujeme v mene organizácie, máme veľkú silu pomáhať, ale aj schopnosť ublížiť, ak by sme svoje postavenie využili nesprávne. Preto vás prosím, držte si jasné hranice, nevyužívajte vzťahy na osobný prospech a nedovoľte, aby v našom tíme vzniklo prostredie, kde sa chyby kryjú. Chráňme údaje našich klientov, buďme maximálne citliví k deťom a akúkoľvek obavu nahláste hneď, ako vznikne. Ďakujeme, že nám pomáhate vytvárať bezpečné a profesionálne prostredie pre všetkých a že nám pomáhať bezpečne.